Yeah! Okay. Sexy. Servus, zdraví ťa DJ Grimaso H1.6. Chcel by som ťa pozvať 18.5. na novou otvorenú fanpláž na Zlatých pieskoch, kde budú najlepší bratislavskí DJ. Bohužiaľ, je to tak. Google tanečnice strašne. Ja, Hajdkovič, Roman Zámožný, Janko Král, Spin, Lipy. Je tam najlepší program, celé leto otvorená. Určite tam dojsť zavítať, v lete aj tak nemáte skam. Všade to je mŕtve, drahé, to je super lacné. Zabavíš sa 3 € entry, taxíky zlacnené, všetko, babi. Ty si nejaký, prosím ťa? Čo ja ty si chcel už, prosím ťa? Keď si v tomto meste, tak jedine sem choď. Keď povieš inde niekde, tak... Ja som sexy. Ona je princezná ako Diana, má dokonalé telo ako Rihanna. Není žiadny dôvod, aby ho skrývala, ona bude moja budúca bývalá.